Tak, Michael Connelly, Aréna, 8. diel je za nami, zvládli sme to, ďakujem za spoluprácu, tešíme sa na to, keď to bude vonku. Sudkyňa trpezlivo čakala, kým zareagujem na jedného z Masonovcov, ktorý vyhlásil, že všetky cenzúrne zásahy sú nevyhnutné pre ochranu firemného tajomstva pred konkurentmi na poli generatívnej umelej inteligencie. To, čo predo mnou zatajili, malo byť podľa neho kľúčom od kráľovstva, ktorého sa len tak nevzdajú. Michael Connelly, Mickey Holler a už 8. časť tejto série, ktorá sa volá Aréna. To je to, čo teraz pripravujeme. Pán Holler, súrila Marulinová. Reagujte, prosím. Mickey Holler vymenil trestné súdy za občianskoprávne prípady. V tomto prípade bude riešiť AI spoločníčku a jej zapojenie do zločinu. Vaša ctihodnosť, obhajoba v najlepšom prípade zavádza. Začal som. Nehovoríme tu o kľúči od kráľovstva. Ide o kľúčové dôkazy, ktoré sa zadržiavajú, lebo, ako pán Mason dobre vie, by usvedčili protistranu. Myslím si, že je skvelé, keď aj v románe môžeme čítať o aktuálnych veciach, ktoré hýbu spoločnosťou, pozrieť si, ako možno ten spisovateľ nahliada na tento problém, či ponúka nejaké riešenia alebo zamyslenia. A je to celé v prostredí série Mickeyho Hollera. Sú tam pre nás známe postavy, známa atmosféra a zároveň niečo aktuálne a to sa mi na tom páči. Výtvor firmy Tidal Wave povedal ľahko ovplyvniteľnému mladému mužovi, aby vzal do školy otcovú zbraň a pán Holler, nie je nutné pri každej námietke opakovať dôvody vašej žaloby. Médiá, ktoré ste sem pozvali, to nepochybne ocenia. Ale súd nie. Aréna je ďalšia výborná detektívka, ďalšia časť z tejto série. Určite by ste si to nemali nechať ujsť a budem sa veľmi tešiť, keď si to vypočujete a možno napíšete aj nejakú spätnú väzbu.